Apipraktik je malá rodinná firma na východnom Slovensku, ktorá vyrába produkty z včelí suroviny a byliniek. Na trhu sme už viac ako 12 rokov. Venujeme sa apiterapii, ktorá pomáha pri uzdravovaní rôznych zdravotných problémov. Sme jedinečí na Slovensku, ktorí vyrábajú vodný propolis už viac ako 12 rokov. Vodný propolis neobsahuje žiadny alkohol, preto ho odporúčame deťom na podporu imunity a v zimnom období proti chrípke a nádche deťom aj dospelým. Čo je výhodou vodného propolisu, že ho môžeme dať aj do inhalátora a inhalovať. Ale ďalej si ho môžeme dať aj do difúzera a takto si krásne dezinfikujeme vodným propolisom priestor doma alebo v práci a likviduje nám všetky víry a baktérie, ktoré sú v priestore. Vodný propolis si môžete objednať na našej stránke apipraktik.sk. Máme pre vás dve verzie, 100 ml a 50 ml. Tešíme sa na vaše objednávky.